Vítajte pri ďalšom videu. V minulej epizódke sme sa motali po múzeu, kde sme vlastne zisťovali nové dôkazy, čo sa týkalo čarodeníc zo Salemu a samozrejme o našom kamošovi Zvonárovi. Keďže momentálne máme viac obetí ako dôkazov, takže mali sme ísť teraz do Baxterovho bytu, lenže policajti tu lietali jak najatí, takže musíme ísť naspäť do kostola, kde sa niečo evidentne stalo, keďže naši modročerní kámoši sa tam ponáhľali a bude tam asi niečo zaujímavé pre nás, čo nám môže pomôcť v ďalšom prípade. Takže ideme naspátek do kostola. A tým nemyslím, že do kostola modliť sa, ale vyšetrovať. A uvidíme, čo tam zistíme. Ale toto prechádzanie predmetov je boží. Poďme, jasné, zas prečo furt sa montuje do tej tónej? Počkaj, je to, tam musím ísť, tady to, mne to ukazuje. Takže ideme naspátek do kostola. To máte rád takéto mystické hry, toto je hra práve pre vás, pretože to má svoju atmosféru, je to niečo z histórie, sa môžete dozvedieť, teda ak sú hry robené na základe historických faktov. Samozrejme, ja tam zase netrafím. Ale mne sa táto hra velice ľúbi. Keďže ju hrám párkrát, jasné. Moje orientačné schopnosti sú na figu. Sakra. Nemím sa trafiť. Ja som mal ísť o uličku ďalej. S týmito NPCčkami okolo môžete komentovať, môžete do nich vstúpiť a uvidieť, čo si myslia. Akože ja to teraz robiť nebudem, pretože by to príšerne zdržovalo všetko. A keďže nechcem... I did this. I talked him into this. Becoming a cop. I was lying dead in the street because of me. Rexovi myšlienky. Rex, čo si posral, že tam Ronan kvôli tebe musí? Tak ale, už sa tam dostanem, alebo som sa zašmodrchal v oných? V uličkách. Jasné, zašmodrchal som sa. Klasika, moje orientačné schopnosti, čo sa týka tejto hry, sú na úrovni škôlkára. Nie, že by som sa chcel teraz motať po meste momentálne, ale tak musím ísť do toho kostola, až tam samozrejme trapím. Dostal som sa do takej časti mesta, kde som ešte vôbec nebol. Je, tu je cestička, ja som rozmýšľal, že na čo sú tam dvojité schody. No dobro, šnáda chlapci, dobre, toto máme všetko odkryté. Musíme ísť sem. Aha, už vím, kde som. OK. Cesta do kostola bude jednoduchá. Ideme tady to. Na to, že Ronan Fajčar má dosť dobrú výdrž, čo sa týka oné kondičky. Ukáž tu to, čo máme. A typujem, že... Aha. Ronan sa fotí za svoju frajerku. A vstupujeme do kostola. Cops and criminals get used to red and blue flashing lights. Even after you get numb to them, sometimes they still chill your bones. You can get that feeling that this time, they mean something personal. Thank God you're okay. No, Joy, don't!
Damn it. Lieutenant, caught her sneaking up the side staircase. Says she's a friend of the priest. Where's Father McCauley? Is he all right? Just put her in my car. I want to interview her myself. Can somebody remind Broyles that the door's not going to watch itself? Yes, sir. It's a simple question, please! Take it easy on her. Hey, anybody find Baxter yet? Nope. Went to the station, drove by his place, nothing. You know, there's definitely something wrong here. I mean, honestly, have you ever seen anything like this? Half this stuff feels like a goddamn riddle. I don't know. I just seem so demented. Demented? I gotta find this crime scene before they cart away all the evidence. Joy a Iris sú kostel, musíme sa uistiť, že sú v bezpečí. Zahájiť vyšetrovanie, ideme na to. Čo si odkašleme? Dostanem sa do kostela, však už som v kostole. No, takže toto ideme prešmejdiť troška, čo by nám mohlo... Vidíš, kde tam tí fajnoví hajzlíkov? Už sú není dvaja, už sú traja. Čiže s tými tromi sa budeme musieť vysporiadať. No sa na to moc teší. Ale spravíme to jednoducho vylučovacou metodou. Jeden po druhom pôjdu. Tu som už bol, ani tam sa nedostanem. Na druhú stranu. Nedostanem sa tam. A ja idem po lavici. Ha! Tam ešte nestalo. Jasné, zas tu máme oné predmety, ktoré môžeme zbierať, ale ja to teraz robiť nebudem, pretože... No počkaj, počkaj. Vrchom nemôžem ísť, no a vidíš, že toto ono dalo. Ísť takto z tejto strany. A tuto čo najbližšie. Nie, tak tuto. Nie, som sa tam dostal. Aha, takto. Tu vole, čo tu máme schovaté. Laký papírek. Juliny myšlienky, no pekne. No chlapci, ukážte dnes. Doriti. Vážne? Takto hneď? Kámo, to nemyslíš vážne. No, takže máme tu prvé kolo a hneď som zhebol. Pretože som si nevšimol démona za svojím zadkom. Zasraný. A nemám tu už ani onej? Nemám sa nikde schovať? No páne jo. No dobre. Tak chlapci, posrali ste si to. Sa hneď schováme. Tu máme tu. Takže teoreticky takto páni, keď to pôjde pojmenujú, sú slepí. To je jeden. V momente to schovaj. Hen toho naháňať hen tam nebudem, ale podám si tohto. Takže musíme sa premiesniť. Ešte šťastie, že môžem behať cez oné. Teraz sa otočí. Parádička, ak to má byť. A ešte jeden. Hen ten bude najhorší, pretože je najďalej. Ale my to spravíme, keby im tam... Takto. No kámo,
Ty pôjdeš teraz hentam. Ja potrebujem, aby si išiel ku mne a pri mne sa otočil. No poď. Hentam ťa naháňa nebudem, tam je to ďaleko, ty sa stihneš otočiť. Ja potrebujem, aby si išiel ku mne. A tento zabež behať po celom kostole. Len tých dvoch som zrušil, ale tento jeden mi tu bude vadiť. Tým pádom, keď nedáte tohto jedného, zasa spavnú všetci traja a môžete to robiť znova. Ja som to trokrázy zaučal, keď som túto hru prvýkrát hral. Normálne túto pasáž som hral. Na, ja to... Poveta! Zle som si to vypočítal, veru? A neostáva mi nič iné, len kľúčkovať teraz. Dobre, zbadá ma. Preč? Kde tam stojíš? No nič, musím ti oblázniť hlavu. Tak ale môže sa mi padnúť? Obláznimo. Sorry ti, idz preč. Fú. Nezaučal som. Ale mal som blbé naťasovanie, to bolo tesné toto. Musel by som to robiť všetko znova, to by som nechcel. No nič, tak musíme znať teba taktický kamarát. Ale už ma sereš. Ide zlovať! Na to, aby ste zručili démona, máte asi len 10 sekúnd. Pokiaľ to do 10 sekúnd nestihnete, neujdete. Ale našťastie sa mi podarilo vyklúčkovať. A tých našich démonov ničiť. Takže musíme ísť pozrieť hore, čo sa tam stalo. Lukáš Kalan, čo mi povíš? To je dílo skutečného netmíra. No, to mojich chlapov není svatý, presne tak. Tuto opatrne. Poď sem, zavoláme si taktik. Posednúť, či z myšlenky. Ukáž, čo mu povíš. Kámo, ale mohol by si ísť. Naspak. By som rád sa dostal na dvor. Lebo vidíš, že nás tam bude čakať voláčo z... hnusné. Pardon, že seká obraz, to robí tá hra. Čo sa ti, Iris, stalo? To tak pekne ležíš, rozvalená na chodníku. Trochu nad sebou. Musíme to zistiť. Takže máme zase... Vľavo dole máme zase nájsť 6 stôp. Takže pustíme sa do toho. Krutivý dopad. Piekne. Ďalej, čo tu máme? Vyhodnotiť detaily. Jak všetci Iris zemřela? Ale vážne, Ronan. Počkaj, ešte som tu. Vole, čo? Ukáže mi to.
Tam volá, čo vidím, ten znak. Dobre, nevadí, nedostanem sa tam. To si teda zistil, kámo. Hrubá síla. Čo tu ešte máme? A ešte jedna stopa by mi mala chýbať. A tu nájdem. Tak tu to asi nie. Uzavrieme vyšetrovanie. Hospital, she'd still be alive. Don't hold too tight to what's keeping you here. Just remember, this wasn't your fault. I'm sorry. Usuv prach. What else did he do here? Proskome z Mistočinu na nadboží, splneno. Hľadaj navrho, že prahovú stopu. Takže musíme ísť do izby. Samozrejme to jednoduchšou cestou tu nie. Číča, kde si? Na či. Ideme hore do tej izby pozrieť. Kámo, ty tu čakajte, budem potrebovať ešte. Tu sú všelijaké izby, teraz ich preskúmovať nebudem. Ale máme tu... Wow! Oh, shit! Zoprdele! Že to bola party. Ten zvonár je pekný hnusák, nikoho nenehal nažive. Kámo, tak takáto party. Nikdy nepíte. How could one guy do this? Bodies everywhere. Tela všade, áno. Ukáž kočka. Čo sa z tohto asi moc nedozvíme, čiže musíme potrebujeme viacej stôp. Ukáž toto. Vyhodnoti detaily. Vyriešená. To ešte asi nezistíme nič, že tá svetkyňa to za chvíľečku. Počkaj, okno. Rozbité okno, ešte 300 pí by sme mali nájsť.
Ešte dve stopy by sme mali nájsť, lenže kde ich hľadať? Jaj, škoda toho šampanského. Ukáž, čo ste mali dobrého. Som sa zase dostal kde? Nothing secret to this guy. Očividne otravený chlap. Nevadí, skúsime to uzavrieť. Trepa. That girl was running away. That's who he's after. Not the rest of us. You. Okay, all right, everyone, let's get this picture. We've got to get to the reception. Everybody. Let me go. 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 He's here. Look, you need to back off. Au. These weren't normal Bell Killer murders. These people were just in the way. He was after Iris. I wonder if there's more evidence in Joy's room. Takže jak sa rýchle jedna party zvrhla. No počkaj, kde by som čil mal, ako mal ísť? Do Joinej izby. A je momentálne kde. Asi na opačnej strane a na to budeme potrebovať asi číč. Není tu démon? Není, dobre. Takže o démona sa teraz starať nemusíme. Pozrieme tuto, čo je. Všade sú tu stíny minulosti. Kde to bolo? V jakom filme táto hláška? Všade sú tu stíny minulosti. Niečo dobré upečeného. Číča. Jasné, Joy šla na výťahu, ale ja sa do výťahu nedostanem teraz. Kde je tam mačka? Som mal ísť ven. Takže... nájsť mačku, ktorá by ma tam dostala. Či sa mi to podarí všetko, ale ja by som potreboval oné. Mačku! Kde je? Chúďa, dievča. Prečo tam nemôže? Prečo potrebuje tú mačku? Prečo tam nevyleze bez nej? To tam nedostanem. Alebo jak som tam tedy lézol? Tam nemôžem ísť. Aby ma dnes papalo. Takže musíme ísť. Dílo skutečného monštra, lenže... jaj, tu sú schody. Som normálne zabudol na to. Oh no.
Why was the killer here? Proč tady vrah byl? No to musíme, ale nájsť a zistiť. Čo vydáva ten zvuk? Chrána, rúžený zvukáš. Dobre, na prvý krát. Sem frajer. Died trying to protect Iris. Sure that won't make it sting any less for Joy. No pekne. Farah bránil Iris. Mačacie tlapky. Kočici stopy. Najít odpoveď, však hľadám. Rečíča je hen. Hľadal stopy a tí babi ho prekvapili. Chúdence. O tí sprskajúci kočky. Nájdeme odpoveď. Ideme na to. Co tady nahože vrah delal? Hľadal toto. Našel toto a udělal toto. I don't think she's the most ideal roommate. A little rough around the edges, but I'm sure you like the room, and in time you'll both get along really well. Don't worry, I can get along with most anyone. Excellent. Well, this is the room. Here we are. Father? What's wrong? Go! Go! Killer came here looking for Joy, but took out Iris instead. This is a friggin' dead end. So where's Baxter? If he's not here, he's got some explaining to do. Well, what about you? You see anything? Pekne! Takže nasrali sme mačku a pôvodný cieľ bola Joy. Lenže Joy nenašiel, ale našiel aj tú osobu, ktorú hľadal, čiže Iris. A tá mu prišla vod, pretože mohol dokončiť svoje dielo, čo začal s tými dvomi sestrami. Je to ale vychcané, hajzlík. Brečíča, kde si ušla? Budem ťa potrebovať, alebo ťa nebudem potrebovať? Easy, kitty. Easy, easy, it's your old buddy Ronan. What the hell was that? Killer dropped something in the vent. Maybe the cat can help get to it. No tak poď, Číča, ešte mi musíš pomôcť. Tam ňukáme. Do tej šachty, môže, do nejakej šachty. Thanks for the help. Not sure it doesn't reach. I know that house.
Kde už jsem ten dům viděl? Tu. Muzeu si ho viděl. That's it. The killer's hideout. I need to get to Judgment House. Našli. Zjistit, co se kostele stalo. Ale nie. Kde jste? Tu je jeden. Že byl len jeden. A stavím sa, že na tej ceste, že zde ste míst. No, poď ty. Že ma necíti? Že ma necíti? To bolo jednoduché. Takže musíme ísť do domu. Či do súdneho domu. Tam, čo sa praktizovali procesy s čarodejnicami. Kámo, mohol by si ísť, prosím ťa? Milé rád, akože teraz sa dostal odtiaľto, aby musieť ísť asi inakade, pretože hen ten chalanisko mi nechce pomôcť. Ale no tak, prečo mi to robíš toto? Som ti musel zapískať na vysielačke, aby si sa pohol. Si robíš prdel, ne? Máme tu voľaký mantákov černých? Nemáme. A čo som sa na to schoval? Čak nejde nikto po mne. Out of this. Come on. Trust me. You're better off this way. The killer was right after you. Oh. What happened in there? He didn't suffer. You're lying. He died protecting innocent people. That's all you need to know. He died because of me. Hey. You know, pleading insanity isn't going to help you much on two counts of trespassing and failing to escape. So you can drop the crazy act, all right? Rex, man, give her a break. You have anything to say for yourself? No? That's what I thought. We'll figure out what to do with you at the station. Why does this keep happening to me? Joy, tell him what we found. They need to know it all. You gotta find a way to convince him. Where are you going? Killer left a clue about the ancient mansion we saw at the museum. Tell Rex about that too. It's probably the killer's place. Okay, I'll try. Takže dámy a páni, ďakujem, že ste si pozreli toto video. Vrátili sme sa momentálne teraz do kostola, kde sme našli mŕtvú Iris, ktorý zvonár zabil. Zistili sme nové skutočnosti, pretože sme si mysleli, že tam bude náš
ex-kolega Baxter, ktorého sme tam nenašli, takže teraz musíme ísť do súdneho domu, kde sa nám objavili nové informácie a nové dôkazy. Takže díky, že si sledoval túto epizódu, určite si pozri tú ďalšiu epizódu, pretože ideme do finále. A tipujem, že to už bude koniec hry, takže pozri si ďalšiu epizódu, aby si sa dozvedel, aký príbeh ťa čaká a aký príbeh to bude mať koniec. Takže lajkuj, zdieľaj, odoberaj, stlač zvonček a vidíme sa pri ďalšom videu. Čau!